Dámy a páni, monštra a monštroidi, nazdar a vítajte v ďalšej epizóde Fallout 4 DLCčka Nuka-Cola World. Dámy a páni, v minulej epizóde sme sa dostali práve do tohto Nuka-Cola Worldu a prvé, čo sme zistili, je, že je tu banda skurvených banditov, ktorí si z nich robia piču a ktorí nás prinútia chodiť práve cez takéto priestory, ktoré sú zapascované a sú plné všelijakých nástrah, pascí a podobných píčovín a volajú to Gauntlet. Ovšem, my v našej X-0 jednotke s týmto absolútne nemáme problém to prechádzať a až sa k ním dostaneme, tak ich rozmrdám po dvore jak malé kundy. Jednoznačne, dámy a páni, ako vravím, vítajte v ďalšej epizóde Nuka-Cola Worldu. Medzi touto a minulou epizódou som robil pár vecí a to prvá vec je, že som troška robil somarinky s audiom. Dám ešte troška dole toto audio, dám toto master dole. Dal som hore voice. Ono ten voice myslí si, že je docela hlasný, keď napríklad tento typek to tu oznamuje, ovšem tam napríklad pri tom rozhovore s tým typazom na tej stanici, tak tam ho zrovna nebolo dobre počuť. A to je chyba hry, to není moja chyba, proste tie rozhovory sú zvukovo nevyvážené. Jednoznačne snažil som sa to ako tak spraviť, dám ešte troška dole hlasitosť, pretože sa mi to zdá docela hlasné. Muziky, footstepov a efektov dám dole, to som prehnal. Dám troška dole, čo jedno, jo a toto voice nechám úplne na plnom a master volume nechám takto nejak, takže toto by malo byť docela fajn. Viete čo, necháme to takto, dúfam, že to bude OK, dúfam, že to aspoň troška pomôže tomu voice actingu, dúfam, že to aspoň troška pomôže tým rozhovorom, jednoznačne, poďme sa tomu venovať ďalej, ako vravím v našej vernej X01, ktorá je aktuálne v akom stave, poďme sa na to pozrieť. Inak vec je, že zdá sa mi, sa mi chcel spať, to nie je dobré. OK, takže poďme sa pozrieť, aké máme možnosti. Máme Nuka-Colu, tá kofeínu je, takže to by malo na chvíľu pomôcť. Jo, teraz sa nám už spať nechce, ale ono to nekofeínuje na dosť dlho. Teraz to oddiali vlastne ten spánok, ale stále, keď sa to vráti, tak to bude problém. Jednoznačne máme ešte pár Nuka-Col, takže by to nemalo byť až také strašné, než toto prejdeme. OK, poďme sa pozrieť na ďalšie veci. Ešte som sa chcel pozrieť, v akom stave máme energozbroj. 203, 191, 151, kurva. Tie legy to dostávajú, no. Tie už sú štvrtina durability dole. To není dobré, ale nevadí. To ešte vydržíme. Dúfam, že tento content už nebude nejak extra dlhý. Dobre, Ada je ready, takže dámy a páni, poďme pekne krásne ďalej. Nuka-Cola World Access Tunnel, alebo Nuka-Cola Access Tunnel, alebo príchodze tunely. Vyzerá to tak, že Gauntlet rozhodne ešte bude pokračovať nejakú dobu. Hlavne musím byť opatrný, pretože jeden nášľap na nejakú mínu alebo na niečo také by nám mohol byť docela osudový. A nie tak osudový v tom, že by nás to zabilo, ale osudový v tom, že by nás to rozmrdalo. Tu máme nejaké veci a hlavne tu máme spacák. Že by som si schrupol. Jelikož teraz som unavený, tak by možno bolo dobré, aby som si schrúpol, ovšem docela sa bojím, že by som tu mohol chytiť nejakú infekciu. Jednoznačne, schrúpneme si. Spravíme to tak, schrúpneme si. OK, Ada, ty zatiaľ nás dávaj pozor. Inak viete, čo je sranda, títo typci nás tu stále buzerujú, ako sme pomalí a ako si máme švihnúť. No a my si teraz ideme na nejaké 4 hodiny pospať, takže mrdať do nich. Veď, aké nervy im spravíme tým, že tu budeme spať. Myslím, že spacaku sa dá spať len 4 hodiny maximálne, takže tu nejak extra nemáme možnosť. Stále sme. Jo, you can sleep more than 3 hours. 3 hodiny. Počkaj, čo sme to chytili teraz? Overcumbered. Periodic damage. To ma popravde nezaujíma. Skúsi si ešte schrupnúť 3 hodiny. Nech nám aspoň jak tak tá únava padne. Ne. Ona nám nepadne, my musíme nájsť nejakú posledný, skúsim ešte raz posledný krát. A keď nám ani teraz nepadne tá únava, tak to bude problém. Nepadla. You are like still tired. Stále sme unavení, takže to tam rozhodne nepomáha. Jednoznačne dáme si teda na seba nejaké tie veci. To som len v podstate minul teraz nejaký čas zbytočne. Dáme si jedného Rakstaga. A budeme si musieť dať ďalší kofeín, dáme si troška purified water, sme poprali hydrated.
Sorry, chce sa mi, neviem prečo, ale chce sa mi grgať. Takže občas budete počuť v mojom komentári také aké by som sa išiel vygrcať. Jo, niečo v tom zmysle. Jednoznačne, poďme sa pozrieť, čo tu máme. 5 mm, super, ďalšie nejaké roundy, elektromagnetické, 4 fúzne jadrá. Do prdele, fúzne jadrá sú síce cool, ale oni nás docela dosť zaťažia. Ja som si zobral akurát tak fúznych jadier, a mi to nejakú dobu vydržalo a fúzne jadrá nás docela vyťažia. OK, čo máme tu? Nejaký terminál. Poďme ho nahackovať. Uvidíme, či tu možno nebudeme môcť odstrániť nejaké... Kurva. Ježišmaria, lockdown. Ja som to zase netrafil. Do prdele. OK, terminál is locked out. Ale on by mal byť za chvíľu prístupný, pretože my máme to hackovanie na takej úrovni, že on sa vlastne automaticky hneď skoro... No už som sa lakol, že aj teraz to posledujem. Turetko troll, aha ho. Tu máme nejaké turety. To je dobré vedieť. Activate above system, defense system. Poďme sa pozrieť, čo tu môžeme porobiť. System diagnostic. Offline all clear. Vyzerá to tak, že tu máme nejaké turety. Čo keď ich aktivujeme? Offline, all clear a... Jo, máme ich aktivované, tie turety. Môžem si niečo robiť, napríklad nastaviť ich na nepriateľov, alebo niečo také. To by bolo docela cool, ale vyzerá to tak, že nemôžem. Divné. Jednoznačne, aktivoval som nejaké turety. Dúfam teda, že nebudú nepriateľské, veľmi vysoko pravdepodobne budú. Okej, nalezeme do našej energozbroje. Kurňa, fix Ada, daj pokoj. Dúfam, že budem mať dosť záťaží, inak budem musieť ďalej nahádzať nejaké veci a máme 344 z 385, takže sme docela v pohode. Okej, poďme sa pozrieť. Poďme sa ešte pozrieť, či tuto niečo môžeme porobiť, vyzerá to tak, že nie. Joje, tu máme tie vežičky. Okej, a teraz neviem, či sú priateľské alebo nepriateľské. Shit! Nepriateľské. Shit, a ešte explozívne! Kurva! Do prdele, kde je? Ja ju ani odtiaľto nevidím, tú vežičku. Počkaj, jak mi rozobrala energozbroj. Ja nedostávam žiadny damage. Ja nedostávam žiadny damage, ale rozoberá mi to energozbroj úplne strašne. Ty vole, Ada, do píči! Práve ma zlikvidovala Ada, pretože mi vbehla kurva do rany, ja som si dal dve explozívky sám sebe. Ada tam pravda, že zdechla, pretože je retardovaná. Kurva! Ada je retardovaná, takže vďaka nej som si práve zobral nejakých 50% z durability. Ježiš, Ada, kurva! Jakože tu musím byť opatrný, pretože to sú explozívne vežičky a prvé, čo Ada spraví, je, že mi skočí doxin tu. Tak teraz som nasraný. Oh shit, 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 shit. Ďalšia explozívka. Musím ísť ďalej. Odkiaľ? Jo, tu to rovna pod nami. No dobre, už mám nohu v prdeli. Super, Ada, díky, kurva, díky. Obrovské díky. Ešte tu máme stále nejakého. Ešte tu máme stále nejakú väžu. Tu? Nie. Tu? Nie. Tam? Jo, tam máme nejakú, dobre, rozbitá. Shit, tu je ešte jedna. Dobre, po nej. Super, Ada, díky za to, že si mi rozjebala celú zbroj, paráda, super. Tak teraz na teba budem musieť čo najrýchlejšie nahádzať všetky veci, pretože za chvíľku budem mať nohu v prdeli a to znamená, že mi maximálna záťaž padne o 50. Mimo to pravda, že nebude mať absolútne... Mimo to pravda, že nebude mať absolútne žiadnu ochranu na tej nohe, takže Ada, kurva fix, obrovské díky, do piči. Toto proste na tých kompanionoch zbožňujem, keď máte nejakú explozívnu zbraň v nejakom úzkom priestore a tí retardí vám vbehnú rovno, ale rovno do rany. Super, skvelé, dobre.
Tak, to sme zase poriešili. Ja to tu vylútujem teraz, akože mal by som mať materiál na to, aby som to vedel opraviť. Mal by som mať materiál na to, aby som to vedel opraviť, lenže vec je, že opravárne energozbroje tu asi nenájdem v najbližšej dobe. Takže, veľ, môžem sa ísť akurát tak vyfistovať do prdele, to je skvelé, super, paráda, som spokojný. Celý čas sa tu kurva sna... Celý čas sa tu kurva snažím, aby som tu durabilitu dal čo najmenej a potom mi... Ada, ja ťa zbožňujem, akože si najlepší kompanion, jo, ale proste toto je fakt retardácia všetkých kompanionov, toto tu. Dobre, kľud. To ešte dáme. Už sme boli aj vo väčších sračkách, teda myslím. Magnifying glass, to si zoberieme. Neviem, ako toto bude ešte dlho trvať, lenže mám taký pocit left hand bones. Počkaj, ja si zapnem svetlo. Neviem, ako toto celý tento gauntlet bude ešte dlho trvať, ale... No to je paráda. V jakom stave mám tú legu? 21 durability. Tak to je v piči. To je jedna rana, to je niekto si na ňu funkne a nie po nej. No to je paráda. OK. Takže tu na nás dokonca hodili nejaké krysy a dokonca nejaké divné krysy, to som ešte aj nevidel, to je nejaký Plague Red Rat. To je nejaký nový typ krysy. To som ešte aj nevidel, to sú nejaké biele vykurvence. Že vec je, že keď čoskoro nenájdem nejakú opravu, nie, proste tá noha je v prdeli, to je jasné, táto noha je v prdeli, tu už táto proste nerozdýcha tento celý náš výlet, táto noha. Takže jediná otázka je, či tu nájdem... Či tu aktuálne nájdem niekde opravnú energozbroji. Tak kde je vlastne Ada? Ada, do prdele... What the fuck? Jo, mám taký sprostý pocit, že Ada sa buď zabugovala alebo niečo. Jelikož tu rozstrielali tie vežičky, takže to je tiež docela paráda. Super, skvelé, proste jednoducho kompanioni v tejto hre, best game ever, 10 out of 10, Bethesda, kurva, už od Morrowindu robí kompanionov a ešte od Morrowindu sa im tých kompanionov nepodarilo What the fuck? Ty pičo, to bol alien? To bola vetrelecká vežička, jo? A ešte od zasraného Morrowindu cez Oblivion, cez Elder Scrolls, cez všetky z Fallouty sa im do píči tých kompaniónov nepodarilo spraviť tak, aby boli aspoň na niečo dobrý. Okrem teda vozenia vášho nákladu. Super, makeshift bomba. Ďalšia makeshift bomba, toto tu rozobereme. Toto tu rozobereme, paráda. Metal bucket si zobereme. Že Adu za chvíľku budem potrebovať, pretože Ada keď sa nedá dokopy, tak to bude prúser, jelikož mi rozjebala zbroj. Čo znamená, že ja za chvíľu nebudem môcť nosiť toľko nákladu. Že to budem musieť navešať na Adu. A keď sa neprebere, no tak sme v píči. Kurva. Ok, síce sa... Jo, myslím, že sa prebrala, už tam niečo melie. Myslím, že sa prebrala, pretože už tam niečo melie. Ada, kde si? Zrovna teraz ťa potrebujem. Ada, si v pohode? Kurňa, kde je tá ženská? Počka, budem niečo musieť vyhodiť. Čo tu máme za píčoviny, ktoré môžem vyhodiť, pretože... Jo, tieto kokotiny vyhodím. Tie ma tu zbytočne zaťažujú. A nestoja skoro nič. Kaž, poďme sa pozrieť sem, čo nájdeme tu krásneho. Jo, tu máme jedno fúzne jadro, tých máme teraz docela dosť tých fúznych jadier. OK, je na čase, aby sa to stalo nebezpečné, vyzerá to tak, že je otázka, či prežijeme to, čo nasleduje, veľ, keď to doteraz nebolo nebezpečné, tak neviem, čo ma tu kurňa ešte fix čaká, pretože docela začínam
si možno myslel, že tu vážne nakoniec chcípnem. Ada stále nikde, to je skvelé. Na shit, zase míny. Dobre, tu máme jednu fragmentnú mínu. Tu defuzneme, tu máme ďalšiu. Defuse. Musíme si dávať bacha, pretože vyzerá tak, že to tu bude zase plné mín tentokrát. Tam máme ďalšiu fragmentnú mínu. Super, defuznutá. Ďalšia je rovno pred nami. Opatrne. Jo, tu máme dokonca Galactron Watcher. Ale to je len level 14, takže to by nemal byť taký problém. Rovno pred nami. Jo, opatrne. Rýchlo, defuzni to. Ten Galactron Watcher je... Well, ja nemusím. Zrovna sa pýtal, že kto nemá rád dobrú explóziu. Well, napríklad ja, keď mi vybuchuje pod energo zbrojou. OK, tu máme ďalšiu mínu. Patrne, zobrať. Shit, jedna rovno podobnou. Holy shit, tu som si vôbec nevšimol. Keď tu máme ďalšiu, toto keď to buchne. Shit, ďalšia. OK. Ja som vedel, že tam možno bude. Fú, dobre. Tuto máme vybavené. Ale stále tu nikde nie je jada. To je docela prúseroidné. OK, tam máme ďalšiu fragmentnú mínu. Opatrne. Šajte. Rozmýšľam, či to má vyhodiť do vzduchu, alebo ale zase to začne vybuchovať úplne všetko. To budem úplne na sračky. OK. Defuznutá, you can't carry. Ja potrebujem fakt adu. Ja potrebujem fakt kurevský adu, ale hodne. Jo, môžem vyhádzať aspoň nejaké píčoviny, ktoré nepotrebujem teraz. Príklad gunerské veci. Oh. OK, vyzeralo tak, že tam bola mína, ktorú som si vôbec nevšimol. Ja neviem, či tá Ada je stále tuto zabugovaná, alebo čo. Lebo ona možno nie je ani zabugovaná, ale ona dostala rekt a ja u seba nemám... Ona dostala rekt a ja u seba nemám žiadne lekárničky, to je problém. Takže ja ju nemám jak vyhýlovať. Že tam bude možno prúser. Ale krucifix, toto fakt není dobré. Jo, podľa mňa ona sa zasekla takým spôsobom. Viete čo, skúsim... Skúsim vyliesť sem, cez tieto dvere, pretože to je loading a uvidíme, či sa dá dokopy. Uvidíme, či sa dá dokopy. Dúfam, že áno. Že jasný nie, tak bude problém, jelikož ja totiž to dochádzam práve teraz o veškerý... Ada? Chvala Bohu. Dobre, dala sa dokopy. Takže môžeme naházať všetky tie sračky, čo máme. Naháďem je nejaké weapony. Jo, nejaké weapony je naháďem. Tieto automatiky... Ne, hovno, granáty je nedám. Ešte začne náhodou házať granáty. A som v prdeli. Ne, žiadne také. A dáme jej... Dáme jej zbranie naše. Jo. A dáme jej asi všetok junk. Pretože fakt nepredpokladám, že v blízkej budúcnosti tu nájdeme nejakú... nejakú opraváreň energo zbroji a keď nejakú nájdeme, tak si potom ten junk od nej zoberem. Ale hovorím, tento všetok junk, čo máme, tak to by malo stačiť na opravu tej našej energo zbroje, ovšem. Ako vravím. Absolutne nie je šanca, že by sme tu niečo našli v najbližšej budúcnosti. Kurva! To má tak série. A tak som sa do prdele snažil, aby tá durabilita proste jednoducho, aby sme tu aby tá durabilita proste vydržala, ale nie ani za tú piču proste. No je ono, dobre. Ako vravím, no v tejto hre, alebo v tejto hre, no v tomto survival móde mojim najväčším nepriateľom není sú nepriatelia, alebo... To, že by som chcípol, ale proste tá durabilita, ten energozboj, čo potom pravda, že vedie k tomu... Čo pravda, že potom logicky vedie k tomu, že zomriete, pretože bez energozbroje ja som pomerne slabý. Počkaj, ale tu máme security gate tu nejakú, ktorú som si aj nevšimol. Poďme ju otvoriť a pozrieme sa, čo je vnútri. Hlavne, nech sú tu není žiadne míny, prosím. Čo to, kurva? What the fuck?
Jo, aha, tuto vybuchla tá fragmenčná mína, chápem. Že ono sa to tu od nej zapálilo a začalo to tu poriadne búchať. Dobre, Ada, teraz hlavne kurevsky. Ada, si za mnou vôbec? Prdele, čo zase tá Ada robí? Jo, tu je. Dobre, ale ide za mnou, hlavne, že je im bugnutá, takže keď sa vzdialime dosť ďaleko, tak by sa mala k nám teleportovať. Ja som sa len obával, že je možno zase bugnutá. Ty vole, fakt sa tu pri sám Bohu viac starám od toho kompaniona. Už 20 minút hráme a prešli sme jednu miestnosť. Pretože kurva Ada. Ja sa tak ani nečudujem nejak, že... Že títo banditi sú znáš úplne na sračky, ako pomaly sa šouráme k ním. Jo, aj toto tu vybuchlo celé, okej. Okay. Teraz hlavne bacha. Vyzeralo tak, že potrebujeme nejakú vodu a hneď... Viete čo, dáme si jednu ňuka kolu, to by nás zase malo zahnať ten... tú únavu. No ale vyzeralo tak, že potrebujeme aj nejaké jedlo. A potrebujeme aj nejakú... Purified water, okej, super, sme na tom docela dobre. Tu máme ďalšiu mínu. Chleu zoberiem, tu máme ďalšiu mínu. Ada, neposúvaj ma, keď deaktivujem míny. Toto je docela... Oh, fuck! Patrne. Oh, crap. No tak toto už vidím, jak dopadne. To padneme dole. To padneme dole a tam dole nás... Niečo zaujímavé čaká, takže... Skúsim to prebehnúť na tú druhú stranu, pretože to je vidieť, že sa to pod nami vyjebe. Mireľúr kráči. Jop. Mireľúr kráči, ja som to vedel. Všimol som si vajíčka už, aj som vedel, že tí skurvisi sú tu. Že keby som tam dole padol, tak dostanem rekt od Mireľúrkrov. Aha, pozrite sa na tých zmrdov, jak sú tam poschovávaní. Títo hajzli sú... Pekne zašitý zmrdi. Ok, takže pasta bola na to, že ja som sa tam mal dole zjebať a tam ma mali prepadnúť Mireľúr kráči, čo by v paprči s touto explozívnou zbraňou nebolo moc dobré a hlavne Mireľúr kráči, pokiaľ vás zasiahnu, tak dávajú docela, hlavne tie vyššie levely, dávajú docela solidnú durabilitu dole z vašej zbroje. Á, Ada, nazdar. Oh, že vraj to malo byť za toto. Zabarikádované, tajto sme sa vôbec nemali dostať dovnútra. Hehehe, get wrecked, bitches. Ok, ale ja skočím aj tak dole. Sice sa budem asi riskovať troška. Krak? Kurva. Čo to bolo? Ja, to sú tí malí mirelurkácky pičusi, že? Ok, get wrecked. To máme niečo, že Kragov plán. Vyzerá to tak, že tento supermutant menom Krag mal nejaký kurva plán. Takže rád by som si tento jeho ultimátny plán prečítal, pretože supermutanti majú vždycky tie najlepšie plány. Kde máme Kragov plán? Kragov plán. Kragov úžasný plán. Nájdi raiderov v parku. Rozdrď raiderov. Sprav ten najlepší mesový sáčok, zober všetky veci, well, a päť, výhra, win. Ok, vynikajúci plán, Krak, to sa dalo čakať od supermutanta, len takýto geniálny plán. Assassin 44-ková pištol. Fuck you. Nemám teraz čas na vaše píčoviny. Dúfam, že tu nebude niekde Mireľúr Kvína. Ale tak našťastie máme sa odtiaľ tak dostať. Tak či tak by nás nemala jak nasledovať. Čiže pohoda, Jess. Čo to? Ada, zrek ti to tam. Ada, dobrá práca. OK, počkaj, poďme sa pozrieť ďalej, čo tu ešte nájdeme. Hlavne si musím dať fat docela solidný bacha, aby som nestúpil ešte na nejaké míny. Veľmi, veľmi opatrne.
tuto nič, žiadna opravovňa energozbrojí, no tak ono ťažko by mi banditi asi dali opravovnú energozbrojí, len tak z ničoho nič, že na tu máš opravovnú energozbrojí, je retardé, keď sa ma chcú zbaviť. Oh, pozrite sa na tú vyjebanú pascu. Pozrite sa, koľko je tam granátov. Ja docela rozmýšľam, že by som tam prcol jednu výbušnú strelu. A to by malo všetko spraviť, ale... Skúsim opatrne, skúsim opatrne. Či to sú nie granáty? Jo, tam je jeden granát, ale som si myslel, že aj toto ostatné sú granáty. Veľmi opatrne. Veľmi kurva opa kurva trne. Pičo, tu je tu granátov povešaných jak na vianočnom strončeku. Kurva, oni mi fakt tú energozbroj chcú zlikvidovať. On si taký vyjebaný, mám lasy. Pozri sa, prísam bohu, granátov jak na vianočnom strončeku. Čiže, koľko vlastne teraz tie naše granáty uberajú? Že jelikož teraz ich mám vyupgradeované, fragmentové granáty. 346, vieš niečo, dám si jeden do paprče. Tu máme makeshift bombu, skvelé. Veľmi opatrne. Opa, kurva. Trne. Dobre, super, máme to hotové. Ďalšie nejaké granátiky. OK, čo nás čaká zase z tejto skurvenej miestnosti? Hello. Oh, fuck. OK, máme problém. Máme problém, vyzerá to tak, že nás sem púšťajú plyn a my sa odtiaľ to... My musíme ten plyn nejak zastaviť. Kurva, toto nie je dobré. Možno... Počkaj, skúsim sa dostať sem. Vyzerá to tak, že možno... Ale on nám hovorí, že strácame čas, lenže to tie znamená, že možno nám klame. Jo, keď stláčame tam tie... kolesa. Pretože to... To by ten plyn mohlo... To by ten plyn mohol zadržať. Legendary Rad Roach, to ma nezaujíma. Počkaj, tu je nejaký terminál. Kurva, what the fuck? What the fuck? Ty pičo, toľko Rad Roachov. Že problém je, že ja potrebujem sa zbaviť rýchlo toho plynu, než nás to zadusí. Aha, password, to je to, čo sme zobrali. Check turbine status, security, check to, security door control, open doors. Jo, teraz otvoríme dvere, takže by sme sa odtiaľto mali bez problémov čo najrýchlejšie dostať predtým, než nás to udusí. Shit, počkaj, ale tuto máme Lucky Hunting Rifle, tu si zoberieme. Ty vole. Jo, tam tie dvere sa nám otvorili a myslím, že tuto boli ešte dvere, že? Alright, tu máme ešte dvere, paráda. Počkaj, kam vedie toto? Počkaj, ešte sa dusíme, alebo nie? Ne, už sa nedusíme, ono sa to v podstate asi odvetralo. OK, takže paráda, vyzerá to tak, že sme sa z toho dostali bez väčších, menších problémov. OK, nejaký purified water, to si zoberiem. O, opatrne. Ešte stále tu môžu byť všelijaké píčoviny. New covered maintenance shed. Ty vole, tento gauntlet je fakt dlhý. Musím povedať, že tento gauntlet je až nenormálne dlhý a pomaly, ale iste ma to začína srať. Pretože už som fakt čakal, že už budeme odtiaľto preč, ale už ideme skoro pol hodinu. A ešte stále sme v tom gauntlete. Toto aktuálne niekto okrem nás prežil vôbec dotiaľto? What the fuck, to je impossible, myslím si. V podstate nemožné. OK, kde sme teraz? Čo to tam je? Mravci! To si robíte kozy. Že mravci. No to je paráda. Viete, čo ma na tom teší? Ono v podstate vo Fallout-e, v starých Fallout-ov, ešte ak boli tie dvodečkové, v jednotke, v dvojke, sú proste obrovské mravce. Myslím, že sú tam obrovské mravce, že jo? A práve niečo také sa nikdy neobjavilo v tom. V Falloutoch, myslím, že to možno vo Fallout 3 to možno bolo. Ale
Inak si nepamätám, že by tu boli mravce. A teraz... Návrat mravcov! Návrat veľkých, nasraných, skurvených mravcov! To je paráda. Sice to sú zatiaľ len malí mravci, ale osobne si myslím, že na ich veľké verzie stačí len počkať. Tak to je docela cool. Počkaj, vyzerá tak, že mám nejakú chorobu. Paraziti, kúrňa. No, tak to si budem musieť dať jedno antibiotikom, čo najrychlejšie. OK, ako som si dal antibiotikum, tak si musím hneď dať aj purified water, pretože antibiotikum docela vysmeďuje, čo je docela prúser. Dobre, pobereme nejaké ďalšie veci. No a poďme dále. What the hell? Oh shit, banditi, kurva! OK, Ada, postaraj sa o nich. OK, jeden je dole. Ale myslím, že tu bol ešte jeden minimálne. Vyzerá to tak, že banditi sú nasraní. A už idú po nás osobne. Ada, chod dopredu. Kurva, Ada, chod dopredu, ti hovorím. Ja nechcem, aby si mi zas behla pred nos. A zavraždila ma. Tým, že do seba strelím nejaké explozívne náboje. OK, hlavne... Tohle, koľko ich tu je? OK, Ada je znovu... OK, dobre, Ada, ideš. Opatrne, vyzerá to tak, že tu máme ešte jedného. Kurva. Dobre, ďalší dole. Neviem, koľko ich tu je, ale minimálne... Hej, minimálne 10 ich tu je zmrdol. OK, ešte nejaký hajzdík, ja, tu máme. Get wrecked. Ale aj pomaly mi dochádzajú náboje, to tiež začína byť docela problém. Ešte niekto? Ty kurva, kde? Dobre, ďalší smrť dole a dali mi dole moju onu. Dali mi dole tú nohu. Shit, ešte niekto? Koľko ich tu kurva je? No počkaj, to je ten načatý, do ktorého sme už išli. OK, vyzerá to tak, že sme sa ich zbavili. Kaž, poďme sa pozrieť, tuto som videl totiž to nejaký loot. Disciple Waster. Jo, to sú tie nové typy tých banditov. Jelikož nám sem popadali nejaké ich kúsky. Pack Automatic Rifle, tak my vlastne môžeme teraz si... Tuto máme nejakú automatiku. My si vlastne teraz z nich tie veci môžeme zobrať, aj keď sú tam na vrchu na nás, pretože jelikože ich kúsky popadali, tak my z tých kúskov Operator Sniper Rifle. Ty vole, nejaká... Jo, sú tu nové veci. Sniperka, operátorská ale. Operátori, to sú tí zmrdi, ktorí po nás teraz strieľa, alebo minimálne jeden typ tých banditov. Ja niekde tu počujem zase nejaké... Niekde tu počujem znova nejakú vežičku, alebo niečo také obrané zariadenie podľa toho zvuku. Takže opatrne. Veľmi kurva opatrne. Čo máme tu? Metal box, nič. Jo, tu ju máme. Ale hovorím, tie náboje mi pomaly ale isté dokádzajú. Poďme sa pozrieť, aké zbranie sme si to zobrali. To ma zaujíma. Kiloton Radium Rifle, to je tá moja. Ale tu máme Pack Automatic. AKčko! To si robíte, kozy. AKčko. Sice také všelijaké polouupravené, má pažbu z lopaty, ale AKčko. Tak to ne. Lukáš, poďme sa pozrieť na tú snajperku. Lucky Hunting Rifle. Ne, to není ona. Kde? Assassin Pistol, ne. Kde tá? Operátor snajper. To je ten! To... Ty vole, tu budú normálne ruské zbranie, jo? Jak sa volá táto zbraň? To je tá ruská snajperka, na štýl AKčka. Wow. Tak toto sa bude milovníkom zbraní, hlavne tých ruských zbraní. Toto DLCčko sa bude hodne páčiť a myslím, že aj mne. Toto si vyupgradujem, túto zbraň. Shit! Som kokot!
Omylom som si strelil pod nohy. You are caring too much. Ada, poď sem, cica. Dobre, ale ostatné časti energozbroje máme ešte v docela dobrom stave, takže... takže docela OK. Zatiaľ to nie je ešte taký problém. Nahádžeme jej ďalší junk všetok. Dúfam, že to teda unese. Hovorím, nám padlo teraz dole bohužiaľ 50 toho, čo uneseme. Mali by sme jej dať asi nejaké fúzne jadra. Fúzne jadra vážia docela dosť. Ja ich zase toľko nepotrebujem. No a mali by sme jej dať nejaké zbrane asi. Ona sama zbrane používať nebude. Kryogenický granát, míny. Dáme jej míny, tie by používať nemala. Dáme jej tieto zbrane, čo sme pobrali. Našťastie Ada toho uniesie fakt kurevsky veľa teraz. Dobre, to by malo zatiaľ stačiť. Máme 100 voľného priestoru. Si by som mal dopaprčiť túto kladívko. What the fuck? Začali ich tu troška rektiť ručne, stručne, povedal by som. Ja len skúšam, či náhodou nie je živý, pretože tuto v tomto zasranom zábavnom parku ma už fakt nič neprekvapí. Jednoznačne, dámy a páni, tu máme ďalšiu cestu ďalej. Ja neviem ešte, ak bude tento gauntlet dlho trvať, ale jednoznačne, čo teraz spravíme, že ukončíme epizódu, ideme 36 minút, čo je také ideálne. Tieto epizódy by som chcel mať okolo tej pol hodiny. A v ďalšej epizóde sa pozrieme do ďalšej časti a uvidíme, či aktuálne ten gauntlet už v ďalšej časti možno prejdeme. Jednoznačne, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, nezabudnite tam prcnúť like, alebo páči sa mi pod videjkom, odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde Fallout 4 DLCčka Nuka Cola World. Majte sa.